Čo je? Poručík Drebin, policajná jednotka. Jack Drebin je vždy na správnom mieste. Ničenie majetku, podpáčstvo, sexuálny nátlak s kamenným Robertkom. Čo ste tam do čerta vlastne robili? Vždy vie, čo povedať. Pekná kožušinka. Ďakujem. A zasahuje v pravej chvíli. Jack Drebin je najlepší. A nechoďte mi do cesty v Amerike. Bláznivá strela. V piatok o 20:30 nadaj to.